Hady, pavúky, korytnačky, jaštery či akváriové rybičky premenili spoločenský pavilón v rámci výstavy Aquatera doslova na divočinu. Dokopy 80 vystavovateľov nielen zo Slovenska, ale aj z Čiech, Poľska či Rakúska ukázalo zvedavým návštevníkom tisícku tých najexotickejších živočíchov. Chcem len upozorniť, že niektoré zábery zvieratiek nebudú možno vhodné pre citovejšie povahy. Žijú si svoj život, neposlúchajú na meno a nenaučíte ich ani aportovať. A práve to láka ľudí, aby začali chovať hady, jaštery či pavúky. Ak aj vy ste sa rozhodli chovať tieto exotické živočíchy, začať by ste mali niečím nenáročným. Čo sa týka hadov, najčastejšie na začiatok sú práve užovky červené alebo pitony kráľovské, čo sú v podstate malé, ľahko chovateľné hady a akvária sú blbú vzdorné. To znamená, že aj keď spravíme tie začiatočnícke chovateľské chyby, tak nám ich odpustia. Starostlivosť o nej je skutočne parádna a mnoho ľudí, až keď začne to chovať, tak pochopí, že aké sú to výborné mazličkovia. V porovnaní s takýmito cicavcami, pretože hadika stačí krmiť zhruba raz za 2 týždne, vyšpiňuje sa zhruba raz za 2 týždne, venčiť ho netreba, čiže tá starostlivosť je tam skutočne oveľa, oveľa menšia ako s cicavcami. No a samozrejme, tým, že nemá potné žľazy, tak ani nesmrdí, tým, že nemá srst, tak je vhodný aj pre alergikov. Čiže skutočne univerzálne zvieratko. Veľkú pozornosť pútali nielen hady, ale aj chameleóny, ktorí k svojej spokojnosti nepotrebujú veľa. To je chameleon pardáli, je z Madagaskaru a zrovna je takový, on je hodně zvědavý. Barví se do krásných barev. Tím je takový atraktivní pro zákazníky. Co potřebuje, aby se mu žilo dobře? Tak úplný základ je dobře vybavit terárium. Dobře vybavené terárium je půlka úspěchu. A když ho dobře vybavíte, tak potom už stačí jenom krmit a dávat chameleonovi vodu. Verejnosť na výstave mohla obdivovat tisícku exotických zvierat. Avšak, aby zvieratko mohlo rást, musí a jesť. To jsou takzvaní mouční červy. Jo. Oni se udržují vlastně v chladnu. Nesmí tam, nebo dává se tam, jako je to proto mouční červ, že se tam dává třeba mouka. Oni jsou v mouce vlastně, oni z toho vlastně jako žijou. Jo. Vytahují si z toho. No a říkám, musí se to uchovávat v chladnu, nesmí to být v horku nějaké, protože oni se potom zapaří, zčernají vlastně a umřou. Pro jaké zvěrata je to vhodná potrava? Kameleoni, agamy, vousatky, i třeba ti varani to jako můžou. Jo. O to, že je o chovatelstvo exotických zvěrat velký záujem, potvrdil aj dav ľudí, ktorý v rámci výstavy obsadil spoločenský pavilón. Záujem ľudí určite rastie, lebo pamätám si, keď sme začali robiť prvú akciu, tak sme začínali na nejakých 30-40 výstavných stolíkoch a mali sme návštevnosť 670 ľudí. Momentálne, teraz po niekoľkých rokoch fungovania, sme na vyše 160 výstavných stoloch a máme návštevnosť okolo 3,5 tisíca ľudí. Čiže už to samo o sebe svedčí o tom, že tá návštevnosť stúpa a ten záujem ľudí o chovateľstvo tu nastúpa takisto. Jana Hrabčáková, Televízia Košice dnes. Dobre?